Čaute, predstavte si, že by ste dostali takúto úlohu vypočítať plochu, alebo teda obsah bežeckej dráhy na bežeckom ovále. Tento útvar, čo tu mám tak šmatlavo, ale predsa nakreslený, je bežecký ovál. Rozmery asi úplne nesedia, ospravedlňujem sa všetkým bežcom a športovcom a šprinterom a proste, pardon, hej, je to jednoducho matematická úloha, nejak som tam povymýšľal čísla a nechcelo sa mi úplne hľadať, aké sú reálne údaje. Každopádne. No, máme zadané, že dĺžka rovinky je 100 metrov, hej, to vidíme, toto tu, neviem prečo to tu takto, mohol som dať čipku, nevadí. Máme šírku dráhy 10 metrov, tuto, kto by nevidel, tak je to priamo tu, super. No a máme šírku tej plochy, tej vnútornej, to je týchto 20 metrov, zase kto by nevidel, hej, tak teraz už vidíte. No, možno to vyzerá zložito na prvý pohľad, ale sú to vlastne musíte vypočítať len obsahy obdĺžnikov a kruhov. To je celé. Ukážeme si, ako na to. Ja to teraz takto rozdelím pomyselne. No, a keby som vedel pekne kresliť, tak by ste si možno už všimli, že tu máme jeden poloblok, tu máme druhý poloblok. Čiže to je jedna časť dráhy, druhá časť dráhy. No a túto dráhu si všimnete veľmi ľahko, že to je vlastne obdĺžnik, ktorého jedna strana má 100 metrov a druhá 10. Dobre, to bolo len na vysvetlenie, nebojte sa, ja to zmažem, nech je to prehľadné. No a zase, jak som hovoril, tuto jeden poloblok, tuto druhý a z toho vieme spraviť kruh a vypočítať ho. No, čiže obdĺžniky už vieme. 10 krát 100, tu je jeden obdĺžnik, tu je druhý obdĺžniček. No ale čo tie polkruhy? Aký je tam polomer, aký je tam priemer, čo s tým? No, tá šírka toho vnútorného pola je tých 20 metrov. To znamená, že aj priemer toho malého poloblúka je 20 metrov. Dobre, čiže poďme si to trošku názornejšie ukázať. A teda, keby vezmem túto časť a dám ich spolu túto pekne dokopy. Dobre, môžem to troška väčšie. Moc ďaleko šitka. Takže dal by som, dobre, nevadí. Hop. Hop. A dal by som ich tunak takto pekne dokopy, tak nám vznikne takýto celý pekný kruh. No, a šírka toho malého, čiže priemer, je tých 20 metrov. No a čo šírka toho veľkého? No vieme, že dráha je široká 10 metrov a to platí na celej dĺžke dráhy. Čiže aj tuto máme 10 metrov. Čiže tuto by sme pridali 10, tuto by sme pridali 10 metrov. A tým pádom priemer malého kruhu je 20 metrov, priemer veľkého kruhu je 40 metrov, lebo plus 10 metrov z každej strany. Alebo teda môžeme to dať na polomery 10 metrov malý kruh, 20 metrov veľký kruh. Dobre, jednoducho sme len pridali šírku tej dráhy na každú stranu. No, takže, ako to vypočítať? Začneme tým, že vypočítame medzikružie, lebo nás reálne zaujíma len táto časť, iba to je tá dráha, to vnútro nás netrápi. Takže, ako to vypočítame? Ja si toto označím ako K, toto ako L pre zjednodušenie. SL, počkajte, takto tu dám rovno vzorec na výpočet obsahu, pi krát R na druhu. No, čiže SL je 3,14 krát, koľko som hovoril, že je polomer toho veľkého kruhu? 20, čiže krát 20 na druhu. Zase použijem teraz pre zrýchlenie moju kamošku kalkulačku. Čiže 3,14 krát 20 krát 20 vyjde nám 1256 metrov štvorcových. Ďalej chceme vypočítať obsah toho malého kruhu. Čiže
3,14 krát. Zase pozrieme sa, priemer je 20, takže polomer je 10, čiže krát 10 na druhu, čož je 100. Na to nepotrebujeme ani kalkulačku a vieme, že to bude 314 metrov štvorcových. No ale zase pripomeniem, my chceme len tú dráhu, čož znamená, že toto do toho nerátame, ten vnútorný kruh. Takže ho jednoducho musíme odrátať od toho veľkého. To je obsah medzikružia, to už isto dávno vieš. Takže ja tu dám takto, že SM, akože medzikružie, aby som to mal nejak rozlíšené. Toto si môžem počiarknúť. Čiže 1256 minus 314 a to bude 6 minus 4 je 2, 5 minus 1 je 4 a 12 minus 3 je 9, čiže 940 metrov štvorcových. Ale pozor, to ešte stále nie sme na konci, pretože to sme vlastne vypočítali len tieto časti dráhy. No a ešte musíme k tomu pridať aj tie obdĺžníky, ako som hovoril. Hej, tuto takto. Jeden obdĺžník, druhý obdĺžník. No, čiže to bude, neviem, nejdem to už nejako označovať proste, nech to máme rýchlo za sebou, čiže 2 krát 100 krát 10. 2 krát, pretože máme 2 obdĺžníky, 100 je jedna strana, 10 je druhá. Takto som to mal počiarknúť, hej, čiže tu je stále tých 10 po celej dĺžke tej trate. Čiže 100 krát 10 je jeden obdĺžník, no a keďže máme 2, dobre, ja dám takto, že SOB. No. 100 krát 10 je 1000, 2 krát 1000 je 2000 metrov štvorcových. No a spoločný teda obsah, to označím ako SO, ako obsah oválu, alebo môžeme dať SD, obsah dráhy, plocha dráhy, tak. Dobre. Čiže to zrátame len dokopy, 2000 plus 942. A to je 2942, kto by to bol čakal, metrov štvorcových. A to je náš výsledok. Samozrejme, môže byť trebárs, ja neviem, že chcú to nafarbiť farbou, hej, a vydatnosť farby je trebárs, ja neviem, 1 liter na 12 metrov štvorcových, hej, tak koľko litrov potrebujeme. No to by ste len jednoducho ten obsah vydelili 12, hej, a dostali by ste tie litre farby, ktoré potrebujete. Prípadne mohlo by sa stať, že povedia, že áno, výdatnosť farby je 12 metrov štvorcových na 1 liter, ale potrebujeme spraviť 2 nátery alebo 3, tak vtedy by ste to zase vynásobili, hej, tým počtom tých náterov. Alebo, ja neviem, môže byť, že chcú tam nasypať antuku, hej, tak koľko kilogramov antuky potrebujú, keď je výdatnosť antuky toľko a toľko, hej, že na 1 meter štvorcový treba, ja neviem, 4 kg antuky, hej, tak by ste dali, že krát 4, hej, a vyšli by vám kilogramy. Alebo, neviem, čo ešte by sa vás tam mohli spýtať, ja neviem, budeme to natierať a 4 metre štvorcové natrieme za 1 hodinu, hej, alebo treba, no, dajme tomu, hej, tak by ste to videlili trojkou, hej, a zase mali by ste počet hodín. Čiže už podľa toho, čo by po vás chceli. Dobre, takže, a čo tam hovorím to dobre furt, dobre, nevadí, zase. Prosto a jednoducho, podľa toho, čo po vás chcú, musíte sa vždy zamyslieť. Mám to vydeliť, mám to vynásobiť. Keď mi trvá niečo, 1 meter štvorcový mi trvá 5 hodín, tak to násobím 5 hodinami. Ale keď mám povedané, že za 1 hodinu natrem 5 metrov štvorcových, tak to vydelím tými 5 metrami štvorcovými. Dobre, vždy sa treba zamyslieť, hej, že keď 5 metrov štvorcových je za hodinu, tak asi keby ste to násobili, tak vám vyjde, že
že 5 násobok času, hej, než je ten obsah, tak to nedáva zmysel. Hej. Treba sa proste vždycky zamyslieť, či sa vám zväčší, zmenší tá daná veličina, ktorú po vás chcú. Proste a jednoducho treba premýšľať. Skúsime si na toto potom vymyslieť nejaké slovné úlohy práve na takéto veci. Ale ide mi hlavne o ten princíp, hej, to už je taký detail to druhé, ale hlavne o to, aby ste chápali a nezlakli sa často. Často sa človek zlakne, že preboha, čo mám robiť s takýmto príkladom? No, vždy sa snažte si to rozmeniť na drobné. O tom je matematika, takto funguje, robia to aj proste profesionálni matematici, hej, to nie je hanba, že to nevypočítate celé z hlavy, alebo že zo začiatku vás ten príklad prekvapí. Potrebujete sa nad ním zamyslieť, čo tam chcú, ako chcú, čo z tohto viem vypočítať, viem si ten útvar nejako rozdeliť, hlavne toto, keď máte nejaké útvary zvláštne, komplikované, väčšinou sa dajú nejako nasekať do jednoduchších štvorcov, obdĺžníkov, trojuholníkov, kruhov a tak ďalej. Hej? Čiže snažte sa, hľadajte, zisťujte, prídete na to, len sa toho nezlaknúť a nezdá to hneď pri prvom pohľade. Takže tak. Ja vám budem strašne môcť držať palce, ak sa náhodou takýto príklad u vás niekde objaví a som si istý, že ho zvládnete. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.